Pokračujeme vo včelárskej téme, ktorú sme začali minulý týždeň. Požiadali sme o radu, či zvoliť zateplený alebo tenkostenný úľ. Absolútne ideálne riešenie neexistuje. Vždy je viazané na miestne podmienky, miestne skúsenosti, na to, kde sú jednotlivé úle uložené. Inak sa to odohráva určite v nejakom solidnom včelíne, ktorý má aj vonkajší ochranný plášť, chrániaci ho pred prudkým vetrom, ale aj napríklad úpalom, prípadne dočasným zahriatím zimným slnkom. Toto sú všetko skutočnosti, ktoré musí včelár predtým vyhodnotiť a na základe toho sa rozhodnúť. Možno aj pre globálne oteplovanie je dnes populárny zateplený úľ. Lepšie odoláva rýchlym nárazovým zmenám teploty a včelár ho ocení najmä v lete. V letnom období je nepríjemné pre včely akutné prehrievanie úľového priestoru. Naozaj vyvíjajú veľmi veľké úsilie na odklimatizovanie, odvetranie úľa a to sú všetko energetické straty, neprispievajúce k pohode včelstva. Tenkostenný úľ je oproti zateplenému lacnejší a má tiež svoje výhody. Prievzdušné zimovanie má tú logiku, že naozaj úľové prostredie sa podchladí presne na tú úroveň, ktorá zodpovedá spánku, minimálnej spotrebe zásob. Solidné, silné včelstvo, ktoré sa uložilo k zimnému spánku, si nageneruje toľko tepla, aby si svojich 7 stupňov Celzia udržalo a aby mohli pokojne, bez rizika poškodenia chladom, ale zároveň bez zbytočnej aktivity, prečkať tú akutnú časť zimy. Návratom k prírode je úľ medná krava. Včelár tu nestavia medzistienky. Včely si plásty vytvoria sami na hranách latiek, ktoré zakrývajú úľ. Nevýhodou je, že v tomto type úľa včely viac energie venujú výrobe vosku. Ale ani produkcia vosku na úkor medu nemusí byť na škodu. Do ostatných typov úľov včelári vkladajú medzistienky. Bývajú s nimi problémy. V niektorých medzistienkach z Číny býva parafín a včely na nich odmietajú stavať plásty. Preto je dobré vyrobiť si medzistienky z vlastného vosku. Dômyselný list potrebuje len chladenie vodou, aby plást rýchlejšie stuhol. Doma vyrobená medzistienka dáva istotu, že úľ nebude kontaminovaný liečivami. Zvlášť akaricidy na boj proti klieštikovi by nemali prísť do styku s časťou úľa, z ktorej sa odoberá med. Ale pri rovnakej veľkosti rámikov pre plodisko včiel aj pre medník môže dôjsť k zámene. Takže ďalšia dobrá rada. Nepoužívajte rovnaké rámiky. Styk s liečivami je len v týchto rámoch. Ale tieto rámy my nevytáčame, tie ostávajú len včelám. Vytáčame len rámy, ktoré sú v medníku a tie sú širšie. Takže matka nevie dojsť zadočkom na dno buňky, tak tam neploduje. Tým pádom tieto plasty sú stále panenské a nikdy neboli v styku s liečením, s cukrom, s chorobami. Z toho sa dá vyprodukovať med, ktorý je panenský. A to o iného systému včelárenia v podstate není možné. Tak ako v niektorých obciach v Maďarsku, je užitočné vysadiť drevinu Evodia, ktorá kvitne až uprostred leta. Pomôže včelám v období hladu, keď je nedostatok nektáru. Ak máte podmienky, dajte sa na včelárstvo. Je osožné pre zdravie a dlhovekosť. Málo kto sa v zdraví bez akýchkoľvek liekov dožije 90-ky. Nielen pani Nováková z Jenkoviec verí, že jej k tomu pomohli včely, o ktoré sa ešte stále dokáže postarať sama.